Na základnej škole Maršala Tita v Padine v rámci voľných vyučovacích predmetov jestvujú aj tri týkajúce sa ekológii. Predmet alebo ekologická odbočka pod názvom Moje životné prostredie, ktorej vedúci je Jan Sabo, učiteľ chémie, techniky a technológie, sa zaoberá hlavne projektami. Tohto roku sa s jedným z projektov zúčastnili aj na 11. súťaže Energia je všade okolo nás, ktorú organizuje Centrum pre rozvoj a aplikáciu vedy, techniky a informatiky s podporou pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie. Náš projekt bol o tom, ako možno vytvoriť, znamená elektrickú energiu, bez toho, aby sme znečisťovali životné prostredie. Náš žiaci 8. ročníka spracovali veternú elektráreň. Oni používali materiál, ktorý sa môže recyklovať, znamená recyklovaný materiál. A za takmer 2 mesiace sme pracovali na tom projekte. Je to jedna taká z prácov, ktorú žiaci veľmi pekne spracovali. Mala znamená, prednosti tejto práce sú to, že sa neznečisťuje životné prostredie, znamená, nie to tu škodlivé nejaké plyny. A vravím, mali sme ešte také nejaké ideje, ktoré sme nezrealizovali, lebo projekt sa mal na nás pracovať do 1. novembra a vrajím 2 mesiace nám možno bolo čak aj málo času, aby sme to všetko spravili. Takže šťastný som, že žiaci sa účinkujú v takýchto projektoch a mám nádej, že obsadíme niektoré prvé z troch miestov a že pôjdeme do nového sádu prezentovať tú našu prácu. My sme ten projekt robili v rámci súťaži. A tam bola nám téma zadata, že nech spotrebujeme obnoviteľné paliva, že by sme vyrobili elektrickú energiu, ktorú potom môžeme používať v domácnosti, alebo že by sme voľakomu pomohli. My sme za ten projekt urobili večernák z recyklážnych materiálov, ktoré boli napríklad USB ploče, PVC tuby, plastika a sme používali aj staré ihračky. Sme urobili tak, že vietor, keď dúcha do nášho veternáka, do tej lísy, ona sa začne krútiť a na sebe má vosku, na ktorej je taký ako remeň. Ten remeň sme vytiahli z diftunga, z filtrátu pre auto. Ten remeň, keď sa vrti, je poviazaný s dynamom a potom dynamo, lebo sa vrti, tak robí dvosmernú elektrickú energiu a potom sme tú energiu pretiahli do uličnej rozsvete a tak sme osvetlili našu dedinu. A napríklad, ak by sa nepoužívali veternáky, by sme mysleli možno s nejakým uhľom alebo takým niečo spaľovaním, tak by sme dostávali energiu a potom to uhľa, keď sa spaľuje, dáva nám škodlivý dym a potom to by nás znečisťovalo prírodu. A na takýto spôsob sa príroda vôbec neznečisťuje. Prišli sme na tú ideu tak, že nám učiteľ porozprával za súťaž a potom sa mi dohodli medzi sebou, že nám spravíme veternák, ktorý by zmenšil znečistenie vzduchu a tak potom z tej makete veternáka sa môžu vyrábať aj druhé veternáky pre elektrickú energiu. Na pláne majú aj do budúca sa zaoberať obnoviteľnými zdrojmi energie a v nasledovnom školskom roku plánujú z bioodpadkov vytvoriť bioplyn a znovu sa zúčastniť na súťaže, ktorú rozpisuje Centrum pre rozvoj a aplikáciu vedy, techniky a informatiky.